Ahojte. Je veľa pravidiel, ktorými sa riadi naša spoločnosť. No a tie naše vo veľkej miere ovplyvnilo židovské desatoro. A my sa v poslednom dieli našej krátkej videosérie spolu pozrieme na to, čo z nich ešte platí. Vítajte pri relácii Platí ešte desatoro? Na záver sme si nechali posledné prikázanie. To rieši jednu veľmi dôležitú vec, ktorá stojí za väčšinou konfliktov a nezhôd vo svete. Ľudskú hlúposť? No dobre, tak druhú najdôležitejšiu vec. A to sú... Počkaj, ale čo je zle na peniazoch? Nič. Ak ich vieš rozumne používať a ak ti nezaslepia myseľ. Dobre, ale ako zistíš, že sa to stalo? Predstav si, že by si videl na zemi ležať 50 eur. Vzal by si ich a schoval do vrecka, alebo by si sa opýtal, či náhodou niekomu nevypadli. Tak ale to tí ostatní by tiež mohli klamať, že áno, to je moja 50-ka, no radšej by som si to ja pekne uschoval. Vidíš, ale nie sú ani tvoje. Náš vzťah k peniazom určuje, nakoľko sme vysporiadaní s chamtivosťou a túžbou mať stále viac. No dobré, a ty by si čo urobil? Ja by som ich nechal ležať na zemi, lebo ja som Žid a nebudem podporovať tie stereotypy o lakomých a hamižných Židoch. A to aj keď padnú mne. Dobre, ale čo keby som ich daroval napríklad na charitu? To je zaujímavá otázka. Poďme sa spolu pozrieť na to, čo je dobré a čo zlé vo vzťahu k cudziemu, ale aj k vlastnému majetku. A presne o tom pojednáva 10. prikázanie z nášho desatora, ktoré znie: nebudeš túžiť po majetku svojho blížneho. Základom prosperujúcej spoločnosti je, že si spokojný s tým, čo máš a nikto ti nebráni zveľaďovať svoj majetok a využívať ho pre svoje dobro. To ale znamená chrániť nielen svoj majetok, ale aj majetok tých druhých. Správať sa k majetku iných tak, ako by bol náš vlastný. Presne. Nepočmáraš sedačky vo vlaku len preto, že nepatria tebe. A nebudeš jazdiť na požičanom aute, ako by to bola firemná Fabia, ktorú treba roztrieskať. Na čo teraz narážaš? Na nič nenarážam, Miško. Vravel som ti, že som nevidel ten výtluh. Dokedy mi to budeš pripomínať? Tak si mi nemal požičať auto, keď si na ňo taký citlivý. Ešte ja nesom citlivý, ja len čakám, že ak niekto chce šoferovať auto, tak by ho mal aj vedieť šoferovať, vieš? Vieš čo? Ja ti kúpim nové kolesá, ak má jedna oškretá puklica teraz znamenať doživotné výčitky. Aké výčitky? Veď ja som nič ako... Vieme sa vrátiť k scenáru? Dobre. Pozri. Bol si ochotný podeliť sa, zdieľať. A to je aj v biznise dôležitá vec. Tak vraví aj šéf najúspešnejšej comedy show na Slovensku. A nie len o zdroje, ale aj o know-how či skúsenosti. Určite to má zmysel, sa to snažím robiť stále, pretože ak ti vznikne konkurencia, tak potom ťažšie sa im na teba útočí, pretože to je ten človek, čo mi pomohol, čo ma naučil. Čiže ty si vlastne buduješ síce konkurenciu, ale zároveň si možno buduješ priateľa, biznisového partnera, takže vytvára sa tam taký ako keby sociálny kapitál, na ktorom sa potom dá stavať. Hodnota majetku sa nemeria len zákonom. Pre niekoho môže byť jedno auto všetko, čo má, a pre niekoho iného je to len jedno z mnohých aut. A preto je dôležité vedieť iným dopriať. Keď sa darí iným, znamená to, že sa bude dariť aj mne. Svet obchodu je totiž prepojený. Ak sa niekomu darí, zarobil peniaze, ktoré potom môže minúť na niečo, čo vyrábam alebo predávam ja. Konkurencia neznamená hrozbu, práve naopak. Konkurenčné prostredie jednak pomáha a jednak, keď budú prosperovať viacerí, tak sa bude zväčšovať ten trh. Ja si to myslím, mám tú skúsenosť, že zväčšoval sa ten trh a tým pádom sa do ňoho dostáva viac peniazí a tým pádom profitujú všetci. No dobre, ale chceš mi povedať, že ty si nikdy nikomu nič nezávidel? Tebe vlasy. Aha, vážne sa teraz pýtam. Ja som Žid. Ja som bol vždy skôr ten, komu bolo závidené a pritom nebolo vôbec čo. Počkaj, ako to myslíš? No dobre, nejaký boh si nás vyvolil, ale za to chcel, aby sme si odrezali kúsok penisu. Potom nás poslal do Egypta, ale nie na dovolenku, do otroctva. Potom nás gňavili Rimania. Potom nás všetci nenávideli, lebo si mysleli, že sme im zavieli Ježiša. A pritom on vôbec nezomrel, veď o 3 dni bol úplne naspäť. Presne. A nakoniec nás ten pánko s fúzikami a ofinou chcel vymiesť úplne. Závidel vám, že ste bohatí. Ale aký sme bohatí? Sme len šikovní. Dobre, máme atómovú bombu, ale tá stála $100 miliárd. Ty si myslíš, že by sme ju použili? Ale len raz? Ale za $10 si ju môžeš chodiť pozerať do múzea. Skrátka, závisť nás ešte nikdy k prosperite nepriviedla. Ak zavidíte, tak sa bojíte zdieľať, otvárať sa. Keď sa neotvárate, nedochádza k výmene skúseností. Keď nedochádza k výmene skúseností, nezlepšujeme sa, nerastieme, nerastú tie jednotlivé subjekty.
S majetkom ale prichádza aj zodpovednosť. Je síce fajn, že nikomu nič neukradneš ani nikomu nezávidíš, ale ak sa nedokážeš dobre starať o to, čo patrí tebe, ale naopak premrháš to a rozhádžeš, zlyhal si možno ešte viac. To znamená nepodvádzať, nefalšovať faktúry, neklamať pri daniach či nepodplácať, lebo tým na konci dňa znižuješ svoj obchodný kapitál a svoju dobrú povesť. No, na to, že vieš dobre a poctivo hospodáriť, sa totiž spolieha tvoja rodina, tvoje deti, ale aj pre teba samého by to mala byť výzva. A vedieť dobre hospodáriť, to nie je danosť. To sa treba naučiť. Ty investuješ ináč? Tak akože mám kde tu niečo vo fondoch. Kryptomeny? Ja, to nie, to ja v tomto som konzervatívny. Ale napríklad investujem aj sám do seba. Napríklad tým, že poznám svoju cenu a nebojím sa vypýtať si adekvátne platové hodnotenie. A to je veľmi dôležité. Keď stále dostávaš málo peňazí, nemáš peniaze na to, aby si oddychol, nemáš peniaze na to, aby si kúpil knižky, ktoré ťa opäť posunú niekam ďalej, nemáš peniaze na to, aby si doplnil vzdelanie a tak ďalej. Čiže toto je strašne dôležité, čiže ty to vlastne robíš pre seba. Keď to budeš robiť dlhšie, tak to môže dojsť až do toho, že to, čo si začal robiť, lebo si to mal rád a začal si v tom byť dobrý, znenávidíš, pretože máš pocit, že ťa za to neoceňujú, pričom niekde na začiatku si bol ty, že si nevedel vypýtať. Len tak medzi nami. Ty si koľko vypýtal za túto reláciu? Čože? Tak to som sa nechal poriadne obabrať. Škoda, nie, že mi teraz budeš závidieť, Miško. Ja, veď ma poznáš. A to len za jeden diel? No. Do hája. Vidíš, Miško, zase si nemyslel na budúcnosť a pritom to aj Jano zdôrazňoval. Myslím si, že je to strašne dôležité kvôli tomu, že opäť, tak ako pri tom, že keď si nevypýtaš dostatočne peniaze za svoju prácu, tak opäť, že môžeš mať v istom momente, že robíš niečo 10 rokov a pozrieš sa späť, veď som aj zarábal, veď som aj robil, kde sú tie peniaze. Čiže kvôli tomuto, že strašne dôležité si tých 10-15% odkladať a aby v istom momente som si mohol povedať, že dobre, dám si teraz pauzičku na rok, dobre, chcem ísť teraz do dôchodku, dobre, chcem začať robiť niečo iné a nemusieť teraz riešiť, že po 15 rokoch, čo som pracoval, to musím po nociach riešiť. Takže preto, aby ti to dalo takú životnú istotu. Na budúce už budem myslieť na budúcnosť. A robte to aj vy. Ak vieme dopriať iným, doprajú aj oni nám. Potom budeme všetci spokojní a spokojný človek nezávidí. A preto je táto morálna norma v dnešnom svete taká dôležitá a nemala by chýbať ani vo vašom osobnom desatore. Ďakujeme, že ste nás sledovali a snáď sme vás trochu inšpirovali na novo si prekontrolovať svoje zásady. Pretože takto vyzerá, že aj dnes desatoro stále platí.